Ahojte, ahojte všetci po týždni a my sa tu stretávame opäť u Evičky, zasa trošku v inom prostredí. Áno. Lebo je bidy krásny a farebný a my sme si dneska dali múdre klobúky. Poďme pokračovať ďalej to, čo vám chceme odovzdať. A na poslednom stretnutí sme sa bavili o vzťahoch a keďže už to naše videjko videlo vyše 100 ľudí, inak všimla si Evi, normálne, že teším sa, ďakujeme. Počet narastá, tak sme veľmi radi, že snáď vám aj prináša niečo prínosné a preto by som bola veľmi rada, keby ste nám aj po tomto videjku napísali zo pár slov o tom, ako sa vám video páči a o čom by ste chceli počuť na budúce a že či tá téma, ktorú tu preberáme, či je vlastne s vami kompatibilná a či by ste boli ochotní teda nám ešte napísať o svojich pocitoch a prípadne tie rady alebo tie nápady, ktoré tu dáme, či používate v praxi a ako vám to funguje. Takže vy dneska o čom ďalej? No, tak téma vzťahy je tak obšírna, že sme sa dohodli, že v nej budeme pokračovať a rozoberieme ju trošku viacej do detailov. Čo mi pripomína, že moje poznámky sú tuto pol metra odo mňa. Takže si ich zoberiem. Takto. A mám pocit, že si v malom priestore. Ja som úplne v poriadku. Dobre, ja si na chvíľku odložím tento krásny klobúk. Asi sem na chvíľku. Myslím, že už sme z nich naťahali múdrosť klobúkov. Dostatočne. Evinka, otázka na teba. Áno. Ty ako terapeut, ty ako človek, ktorý sa veľa stretáva s ľuďmi, s čím sa najčastejšie stretávaš s takými problémami? Čo sa týka vzťahov? Áno. No, so vzťahmi všeobecne. Lebo každý, kto príde na terapiu, tak väčšinou rieši buď vzťah k sebe, ako sme sa bavili minule, alebo vzťahy všeobecne s rodičmi, partnerské a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže tie vzťahy sú tam úplne všade a vždy. Áno. Všade a vždy. Takže tak to máš pravdepodobne aj ty, ale dneska sme sa akurát rozprávali o tom, že docela často k nám chodia ľudia, ktorí si hľadajú partnera, ktorí už sú v tom hľadaní a teraz tápajú, že ktorý je ten správny, či je ten správny, keď už si teda nejakého našli a s čím sa tam vlastne ten človek stretáva, keď toho partnera hľadá, nachádza a tak ďalej a tak ďalej. Mm-hmm. S čím sa ty stretávaš, keď tam k tebe chodia ľudia sa pýtať a riešiť tieto problémy vzťahové? Hlavne na začiatku. Je to rovnaké a hlavne chodia za mnou ľudia, ktorí boli vo vzťahu, už nie sú vo vzťahu a teraz si potrebujú nájsť toho správneho partnera. A keďže sme sa s Evičkou dohodli, že tieto videá nemajú byť iba také rozprávanie sa o tom, ako to máme my, alebo ako to vidíme, ale mali by tam byť aj nejaké praktické nápady a návody, tak v prvom rade ja osobne komukoľvek, to je jedno, či je na terapii, alebo je len doma, sám doma, bolo by dobré, aby sa rozhodol konečne, akého partnera do života vlastne chce a potrebuje. A na základe čoho sa môžeme rozhodnúť, Evi? Predpokladám, že na základe toho, že my niečo zažijeme v tých predošlých vzťahoch a ja pôjdem na to veľmi jednoducho, na základe prežitého viem, čo nechcem prežiť znova. No, ale niekedy sa stáva, že práve na základe toho, čo nechcem prežiť znova, si ako keby pritiahnem to, na čo myslím, že už nechcem prežiť znova. Výborne, krásny point. Tým pádom, keď si tam budem stále opakovať, čo nechcem prežiť, tak to celý ten vesmír vypočuje a dá mi presne to, čo nechcem prežiť. Takže potrebujeme ísť do kroku 2 a na základe prežitého a toho, čo už nechcem, je opozit, že čo? Čo chcem. Takže ak som bola partnerom prehliadaná, tak chcem byť partnerom videná, počutá, pochopená. Keď som mala partnera hokejistu a ja chcem tancovať, jednoznačne argentínskeho tanečníka. Tak. A teraz poďme úplne v tej ľahkosti, ako si vlastne vymyslieť taký konkurs. Taký konkurs sa zadáva úplne jednoducho. Zoberiete si kus papiera. Napíšete si, čo od partnera nechcete pod jednu stranu,
Potom, čo od partnera potrebujem na druhú stranu. Tú prvú stranu odstrihnem, spálim a tú druhú stranu si dám do srdiečka, že takto si to prosím. Ja by som ešte pripomenula a spravila by som si tretí stĺpik, že ako sa chcem cítiť v tom. Nech sa páči, tak to tam dáme z Evičkynho zasa zažívania. A vtedy treba ale začať úplne postupne. To znamená, má to byť, najskôr si dievčatá alebo páni zadajte výšku. Od do. Ako má byť ten partner vysoký? OK. Minimálne ako? Hneď za tým, či to má byť Slovák, alebo mi nevadí, že bude aj z inej krajiny. OK. Či chcem a či je to v poriadku, že za ním pôjdem okolo celej zeme gule, alebo či ho chcem mať na dosah do 100 kilometrov, aby za mnou na to rande mohol začať chodiť. Je dobré si zadať vek. Hej. Aký vlastne minimálne a maximálne má byť ku mne starý. A až potom idem na to, ako sa chcem pri ňom mať. To znamená, či aké športy tam majú byť, aké umelecké zameranie. Čo ešte? Či má mať zmysel pre rodinu, ak chcem deti. Do absolútneho detailu. Ideálne. Všetko, čo vás napadne do detailu. Aký má byť, ako má vyzerať, čo chcete pri ňom cítiť, aký má mať postoj, možno si zvážiť naozaj svoje vlastné postoje, ktoré sú pre mňa dôležité a tak ďalej, aby boli rovnaké s tým partnerom, aby tam nedochádzalo ku konfliktom, že máte rozličné napríklad aj názory na politiku, aj to sa podľa mňa vie akože dosť motať do vzťahov a týchto vecí. Presne tak. Výchovu a tak ďalej. A teraz poďme do praxe. Mala som jedného známeho, ktorý túžil veľmi po partnerstve konečne so ženou, ktorá mu bude rozumieť. A vyhlásili sme konkurs a prišla žena, ktorou si rozumel, ktorá bola na turistiku zameraná. On si tam zadal, že keďže už bol starší, že vysporiadaný predošlý vzťah nevadí a nevadí ani dieťa z predošlého vysporiadaného vzťahu. Mal tam takú zaujímavú podmienku, nesmie byť tetovaná. A mal tam ešte podmienku, že okrem toho, že má byť praktická, má byť ochotná byť s jeho partner, akoby kamarátmi, má byť do voza aj do koča a ešte neviem čo si tam zadal, tak tam mal, že nemá byť tetovaná. To je také pekné. Takže OK, takto sme to nejako naladili. No a čuduj sa svete, prišla mu do života žena, ktorá bola presne tých vlastností do voza, do koča, mala dieťa z predošlého vzťahu, maličké dievčatko a ešte dokonca si tam on tak akože hovoril, že má to byť teda vysporiadaný vzťah. Nebol vysporiadaný vzťah, ešte stále bola v rozvodovom konaní a bola potetovaná. Ale iba kúsok, taký maličký kúsok. A vtedy za mnou prišiel a že čo s tým má robiť? Tak vtedy sme sa iba dohodli, že čo z toho všetkého mu na tom vlastne vadí. Zistil, že malý kúsok tetovania nevadí a že ten rozpracovaný rozchodový stav u tej partnerky tiež nevadí, lebo mal do síl jej pomôcť, akoby jej byť oporou, kým dokončí to, čo mala rozrobené. A toto sú tie happy endy, Evi. Dobre, a znamená to, že si viem povedať, čo chcem, ako sa chcem cítiť, všetky tie detaily, znamená to, že som už v tom danom momente pripravená konečne na normálny vzťah, že už sa mi nebudú opakovať veci a tak ďalej, alebo je tam ešte niečo? Môže tam byť všeličo. Ale skôr ako by sme sa k tomuto dostali... Ideme na fázy. Dobre, Vička preskakuje. Pretože dôležité je, že keď už prídete, keď už sa konečne objaví ten partner, ktorý naozaj vyzerá, že už by to mohlo byť podľa tých mojich očakávaní alebo podľa tých mojich predstav a nie očakávaní, tak dôležité je sa neponáhľať. Pretože prvé 3 mesiace si treba užiť zamilovanosť. Motyle v bruchu, spoločné večere, veľmi častú písmenkovú aj verbálnu komunikáciu. Treba si zažiť tú prvú intimitu, aj tú 15. intimitu. A treba to zažívať v rôznych prostrediach. Naozaj ísť aj na nejaké drobné výlety.
zažívať ten prítomný okamih a vnímať, ako sa ten partner ku mne chová, či je galantný, či je naozaj podľa toho, ako som si to vysnívala a či sa ja naozaj pri ňom tak cítim, ako som sa cítiť chcela. Táto fáza trvá asi prvé 3 mesiace. Hneď druhé 3 mesiace sú už o akoby akceptácii toho osobného života každého zvlášť. To znamená, že ja mám nejakú prácu, on môže mať nejaký koníček. Teraz ako zladiť ten čas? Samozrejme, že na toto sa nám už objavuje v tom prvom trimestri, musíme sa nejako dohodnúť na spoločnom čase, ale teraz už to môžeme ísť do tej hĺbky, že dajme tomu, keď je on hokejista, tak idem s ním na ten zápas a investujem do neho ten čas. Keď ja musím niečo urobiť u rodičov, teraz už idem trošku predbieham, potrebujem tam pokopať kus záhrady, či je ochotný mi pomôcť s tým, aby sme to mali za kratší čas. Skrátka, ideme tam už do tej spoločnej spolupráce a zároveň už si doprajeme aj čas mimo len tie klasické stretávania. To znamená, dáme si krátky wellness cez 2-3 noci, wow, alebo si doprajeme nejakú spoločnú lyžovačku. A skrátka, ideme do takých krátkodobých plánov a zároveň tam stále beží to overovanie, ako sa ja pri tom partnerovi cítim, či ma nejakým spôsobom náplňa a ten jeho život, či ma nenudí, alebo paradoxne akoby skôr nepresahuje moje energetické možnosti. Skrátka, stále sa v tom tak nejako nachádzam. A stále som zamilovaná, stále som v intimite a je to celé skvelé. A potom môžeme prejsť do 3. trimestra a tam by malo byť čojevi napríklad. Čo si myslíš? No, tak už asi ešte viacej ísť do tej hĺbky, asi pravdepodobne, a to by mohla byť aj tá rodina, spoznávanie tej rodiny a tak ďalej, či? A ešte ďalej skúsme ísť, tam už môžu nastať prvé rozhovory, ako to on vlastne vníma, aké spolužitie by si vedel predstaviť, kde by to spolužitie malo byť. Či si ideme plánovať dlhšiu dovolenku, dlhšie do budúcnosti, dajme tomu o 3-4 mesiace, že príde leto, chcem s ním ísť na dovolenku, či vôbec je ochotný ísť na takúto úvahu. Aký má vzťah k deťom? Či už má ochotu, ak ma doteraz nepredstavil, má predstaviť svojej rodine. Či má ochotu ma predstaviť svojim priateľom. Či má dlhodobé plány so mnou. To tam všetko si treba všímať. A keď si všimla, máme 3 mesiace a je to presne tak, ako keď sa počne dieťatko a pokiaľ to tehotenstvo ide viac menej bez komplikácií, tak je tam veľký predpoklad, že sa narodí zdravé dieťa. A takto je to vlastne aj so vzťahom. Keď je to viac menej bez komplikácií, tak sa tam deje presne to, že sa veľmi ľahko môže stať, že sa narodí nový, čerstvý vzťah, ktorý je, a teraz to poviem tak akoby trošku negatívne, odsúdený na úspech. OK, ale treba byť naozaj pri tom, akože aj pri tých motýlikoch, aj pri tom všetkom sledovať samého seba alebo samú seba, sledovať si tie veci, akože stále nebyť úplne v takomto nebíčku, ale stále vnímať, ako sa v tom cítim a tak ďalej, a tak ďalej. A ešte je tam asi dôležitá vec, o ktorej sme sa bavili v minulom videu. Áno. Tvoj návod. Návod, poďme do návodu. Aby naše vízie, alebo teda to želanie, ako má fungovať ten partner pri nás, aký má byť, tak je dobré si to stále overovať, či naozaj taký je, lebo väčšinou, keď máme nejakú víziu a predstavu, a príde nám ten partner, teraz sa rozlietajú tie motýle v bruchu, máme tendenciu mať čo? Očakávania. Tými očakávaniami prehliadame realitu a potom po očakávaní, keď nie sú naplnené, nastáva sklamanie. Takže potrebujeme predovšetkým ísť do toho, že ukáž sa, kto si. A toto sa často, Prepáč, napadla ma vec úplne ako si rozprávala, že ukáž sa, kto si, ale mal by to ten človek za mňa aspoň obrátiť aj voči sebe. Že nech sa on vie ukázať, kým je. Že áno, ja žiadam
toho človeka, aby sa ukázal, aký je, ale ja by som tiež mala vedieť úplne úprimne ukázať, kto som, lebo máme podľa mňa tendenciu, hlavne v tých prvých mesiacoch, sa tak akože opekňovať. Tak, a teraz poviem. Opekňujeme sa vtedy, keď nám veľmi záleží na tom, aby sme toho daného človeka zaujali. Lenže ja, keď mám potrebu ho zaujať, tým pádom častokrát nevidím tie jeho negatíva. OK. Takže pokiaľ to ty pre seba spravíš a to vo vnútri si sama k sebe povieš, akoby vyšleš neverbálnu otázku, prosím vás, dámy, páni, nie, že prídem za tým partnerom, ukáž sa, kto si, tak utečie, alebo sa s vami pobije. Toto nerobte. Idem iba do toho láskavého, ukáž sa, kto chcem ťa vidieť takého, aký si. Vtedy vypínam v egu toho sudcu, ktorý by súdil daného človeka v tých pekných farbách. A zároveň som schopná vidieť aj to pozitívne, aj to negatívne. A to negatívne mi už potom sa podarí, akoby, že aha, tak je to iba dočasná vec, alebo je to trvalá vec. Na to už by sme museli ísť trošku do hlbšej analýzy. Tým pádom som úprimná vlastne aj sama voči sebe a som ochotná vidieť tú pravdu, takže áno, určite to tam chápem. No, s čím sa veľmi stretávam často je, že mi príde aj žena, ktorá je nešťastná, vyhlasíme konkurs, konečne tam ten partner, konečne príde, konečne tam je. A ona jednoducho predbehne niektoré fázy. A jednou z takých predbehnutých fáz... Chcem dieťa. A chce to potom chlapovi vedieť, či on si s ňou vie predstaviť mať dieťa už po 2 týždňoch. No, ja už to chcem vedieť aj po týždni, akože halo. Akože halo. Lenže pokiaľ nepríde za tebou ten muž rovno s otázkou, madam, týkajú vám hodiny biologické, ja vám to vidím na očiach, chcete mať so mnou dieťa? A teraz si predstav, že by to takto sa udialo. On ti bude síce sympatický a bude mať krásne hnedé oči. Ja si myslím, že rovnaké pocity by to vo mne vyvolalo tak ako v ňom, že by som chcela trochu utiecť, lebo bude to na každého podľa mňa rýchlo. Ešte sa nepoznáte, nie sú tam zladené nejaké energie, veci a tak ďalej. Myslím si, že je to áno, veľmi, veľmi rýchla otázka. Bude to skrátka príliš. Áno. Potom pozor na partnera, ktorý vás bude chcieť aj v 2. trimestri stále mať. Stále s vami zažívať každú 1 sekundu života. Treba si to precítiť, áno, je to v poriadku, tak to aj mne to vyhovuje. Je to skvelé, že som s ním 24 hodín a 90 dní za tie 3 mesiace, je to skvelé, lenže je možné, že nie každému to musí vyhovovať. Takže pokiaľ by prišiel niekto, kto sa akoby bojí, že o vás príde, alebo vy sa bojíte, že o neho prídete a teraz mu diktujete a želáte si s ním prežiť každú sekundu, zasa pozor aj na toto, treba si to v tej hlave upratať. A treba dať aj priestor tomu partnerovi, aby sa sám rozhodol, ako to chce mať, a pokiaľ povie, vieš čo, zlačičko, nehnevaj sa, tento víkend musím ísť naozaj na Oravu rodičom pomôcť so zemiakmi, tak mu môžete dať otázku a bolo by fajn, keby som išla s tebou, lebo sa vám práve chce si dobehnúť fitness program, tak pôjdeme zbierať zemiaky na Oravu. A on povie, vieš čo, ešte ja na to nie som pripravený. Alebo, vieš čo, naši sú zvláštni, ešte mi daj čas. A ja to musím rešpektovať, on si potrebuje vyriešiť niečo na tej Orave a ja tam musím ísť vlastne do toho, že nájdem si ten priestor na iný program. No je tam taká tá schopnosť asi, že dať aj sebe, aj tomu partnerovi slobodu, aj nechať vlastne výjsť tú pravdu od všadiaľ v podstate, akože aj vedieť povedať tú pravdu, že teraz mi to nevyhovuje, teraz to ešte tak necítim, teraz ešte potrebujem priestor a nezlaknúť sa toho, lebo s tým asi aj prichádzajú tie ženy, ako si začala s touto témou, že mám ten vzťah, ale nejaká som zmetená, akože toto mi tam nesedí, tuto mi povedal, že nemám ísť s ním, lebo mu to vadí ešte a ja sa bojím, že čo keď ma nechce, alebo čo keď nechce tie deti ešte, alebo niečo. Takže naozaj si skúste dať priestor tých 9 mesiacov a pozorovať tých mužov,
Okay. A je možné, že aj keď nebude chcieť, alebo teda keď už v prvom trimestri, zrazu po 3 týždňoch si prestane na mňa ten partner nachádzať čas. Keď už začne kľúčkovať, keď zrazu zistím, že ja sedím doma a čakám ho a on mešká na spoločné rande, alebo peknú noc, mešká už 2 hodiny a potom len príde s úsmevom, ale zlatičko, to je v poriadku, tak to nie je v poriadku. Skrátka, ťaží iba z vašej zamilovanosti, on si už dávno robí, čo chce, len možno potrebuje mať doma mamu, ktorá sa o ňo postará. Zdravé hranice. A hlavne, dievčatá a chlapci, nebojte sa povedať v tejto fáze spoznávania sa to zdravé nie. Zdravé nie. Ustať si tie hranice a pokiaľ stále akoby aj v 3. trimestri sa deje, že stále uhýba zo spoločných aktivít pri mojich priateľoch alebo pri jeho priateľoch, stále uhýba z nejakých tých predstavovačiek s jeho rodinou alebo nechce ísť k mojej rodine, tak je tam jasne, tam už býva mala klípať nejaká tá kontrolka, že niečo nie je v poriadku. Niečo s týmto človekom, nejak to, ako to on vlastne myslí. A prepáč, a v tom momente si môžeš vlastne použiť tú formulku ukáž sa, kto si. Ukáž sa, kto si a zároveň môžete už verbálne, pusinou, tou vetou, zadať ďalšiu vetou. Čo ti bráni v tom, aby som už mohla spoznať tvojich rodičov? Čo ti bráni v tom zaviesť ma medzi svojich priateľov? Čo ti v tom bráni? A chcieť tú odpoveď. Pokiaľ vyletí na partnera hnevom, bez akýchkoľvek vysvetlení, evidentne takýto človek niečo skrýva. A ja tam mám ďalšiu možnosť. A to už je také čarimári a veľmi sa mi to osvedčilo pred aj 22 rokmi, aj všelijako sa mi to osvedčilo. A to bolo, že nech sa mi pravda ukáže. Okay. A ako náhle som si toto zadrela v tej hlave a ostala som len v tom, že chcem to vedieť, ale netlačila som na pilu, tak tá pravda sa predstav si ukázala a buď mi niekto niečo vysvetlil, povedal, došla úplne cudzia pani z ulice, ktorá mi úplne objasnila situáciu bez toho, aby som sa jej pýtala, len sme zistili, že máme spoločných známych a bolo. Vybavené. A bolo vylíčené. Hej, ale netreba tam na to tlačiť a úplne s dôverou asi ísť do toho, že to príde proste, že nejde mu teraz do telefónu sa pozerať, že ukáž sa, kto si a pozriem sa, že čo tam má, ale že naozaj to príde samé z nejakej strany, alebo on príde s tým, alebo proste tá odpoveď môže prísť od hocikiaľ, ale nie je v tom tlak. Tak. Opatrno. A ešte ma napadá jedna vec, to zase tiež zo stretnutia s jednou kočkou. Konečne sa dvaja našli a tak sa veľmi chceli mať, až začali si vzájomne vyčítať vzťahy predtým. Ako sa našli. A bolo tam doslova žiarlivostné scény vzájomné, kto, čo, kedy, ako a hľadali doslova vzájomne až minúty pred vzťahom a dokazovali si, či už ten vzťah bol, nebol, kedy sa stretli, nestretli. Prosím vás, keď už ste vo vyššom veku, keď už máte po 30-ke, tak je naozaj možné, že ste sa stretli v období, kedy ten jeden s partnerom alebo obidvaja už ste mali dosť pôvodných vzťahov a potrebovali ste výjsť z toho vzťahu. A vtedy sa vlastne deje to, že je možné, že sa ten niekto ešte stretne naposledy s tým predošlým partnerom a že si skrátka povedia posledné dovidenia. Čo je ale zase za mňa veľmi dôležité, aby si vedeli povedať to dovidenia, lebo potom sa stáva zase aj mne, aj tebe, že príde niekto, kto je už v novom vzťahu, ale ešte stále nemá v sebe vyriešený ten minulý vzťah a zasahuje mu to do vzťahu terajšieho, alebo teda toho nového. Tak. A tam sme v ďalšej téme. No. A tu sú zasa dve strany, dve možnosti. Buď si naozaj iba reálne potrebuje dokončiť ten pôvodný vzťah, lebo ho má uzavretý a je to v poriadku, ale väčšinou ten kto býva akoby opustený, že s ním sa rozišli.
tak ten častokrát, alebo teda rozchádza sa síce aj on, ale po tvrdých niekoľkých pádoch, prekvapení a z takých triezvostí, tak je možné, že aj príde nový vzťah, teda ten partner je ideálny, všetko sa vyvíja kúzelne a stále niekde na pozadí tam sa šrotí ten pôvodný partner. Aj sa porovnáva, aj niečo a tak ďalej, no. A hlavne je tam tá nostalgia. Keby bol ten predošlý takýto, by bol býval, tak by som tohto ani nestretla. No, a prečo to tak môže byť? Prečo stále nevieme uvoľniť tie staré vzťahy a prepustiť ich? V prvom rade je tam keby. Opustite keby. Boli by sme všetci v nebi, ale my sme na zemi a keďže sme predtým nevedeli si povedať, ukáž sa kto si, tak sme si pritiahli nejakého partnera, ktorý sa javil ako skvelý partner, ale nakoniec tie kvality nemal také. Áno, ale tam je podľa mňa zase treba aj pochopiť to, že tie predošlé vzťahy vás vždy niečo naučia a vždy sú potrebné, že netreba ísť do výčitky, že som trpela tu v nejakom vzťahu 10 rokov a teraz zase ešte si tú výčitku ťahať do ďalšieho vzťahu nového a tak ďalej, že pretrhnúť ako keby aj tie energetické spojenia, ale aj tie myšlienkové, ale to vieš ty, ako sa to robí. Ja mám inú metódu, ale tá metóda je, že treba odpustiť, to si môžeme povedať potom, ale tvoja metóda je moja veľmi obľúbená, ktorá je podľa mňa geniálna naozaj. No je ich viac. A poďme na tú úplne najjednoduchšiu. V prvom rade, áno, treba odpustiť. Devička hovorí, že odpustiť. Ja poviem, že treba odpustiť najprv sebe. Si uvedomiť, že mohlo sa mi stať v danom veku, v danom čase, v danom priestore, v danom mentálnom naladení, že som si pritiahla do života človeka, ktorý mi ukázal, ako ten vzťah nemá fungovať. Ako ho vlastne nechcem prežiť. Tým pádom odpustím sebe, že som si takého človeka pritiahla. Tým pádom ho prepustím zo svojho života. Lenže mohlo sa stať veľmi silné presvedčenie v tých prvých týždňoch, kedy sme sa stretli, že mohlo vo mne nastať takéto vnútorné rozhodnutie, tak to je on. To je ten môjho srdca šampión, ktorý tu bude celý život. A zrazu o 6-7 týždňov alebo o 3 roky zistím, že to tak vôbec nie je. Vôbec som nie šťastná v tom vzťahu a musím z toho vzťahu odísť. Ale nastalo niečo ako prísaha zo srdca. Zaprisahávam sa sama voči sebe, že toto bude ten partner. A zrazu som tu sama, bez neho a čo s tým? Alebo ešte neviem sa dokonale otvoriť novému vzťahu, lebo stále tam niekde niečo vadí. A tu na to vôbec nepotrebujete žiadnu terapiu, nepotrebujete na to nikoho navštíviť. Stačí si to len uvedomiť, že aha, bol to ten jeden jediný, ten, ktorého som si ja zadala do života. Tam potom vychádza niečo ako podpísaná zmluva. Pokojne si môžete zobrať takýto obyčajný list papiera a pokojne si tu napísať pár viet, pár vetami. Zaviazala som si ťa, alebo zaviazala som sa voči tebe, že ty budeš môj jediný prvý a posledný partner už na vzťah s deťmi a tak ďalej. A teraz vidím, že to tak nie je. To znamená, že zmluva podpísaná mnou a teraz je dobré ísť buď len pre tých, ktorí teda nechcú ani zatvárať oči, ani si nič predstavovať, tak si tu dajú, že zmluva o vzťahu s kým, podpíšu si, dokonca, že na dobu neurčitú, to si tam dajte, podpísaná pri plnom vedomí, zatemnená myseľ vášňou, chytím, roztrhám, podpálim a poviem si ruším. Ruším to s tebou. Samozrejme, treba tam napísať aj meno, s kým som to mal. Tí, ktorí ste viacej takí poetici, ktorí radšej zatvoríte tie očká, tak si zavriete očká, predstavíte si toho partnera oproti sebe a zistíte, že on tak nejak drží tú zmluvu.
A vtedy čo, keď ja takto budem držať tú zmluvu, Evi? No tak ja v tej si ju predstave, vypýtam si ju určite, treba si ju vypýtať. Ja na tvojom mieste by som si ju aj nepýtala. Zrušiť ju? Ja by som si ju rovno z tej ruky akože vytrhala. Ale ja zobrala. s týmto sa ale stretávam napríklad pri ľuďoch, že majú problém v tej predstave, že si ju akože vytrhnú z tej ruky. Nemusia vytrhnúť. Oni majú potrebu, alebo že si ju zoberú na silu, ako keby. Tak a ja ti to teraz ukážem. Väčšinou ten partner je v takej víťaznej pozícii v tej predstave. On je ten, lebo on ma vlastne má. OK. A ja vtedy spravím jednu vec. Ďakujem, Alex. Toto ruším. Viac to nie je platné. Okay. Ja si ju nevytrhávam. Ja si ju len beriem, čo je moje. A väčšinou v tej predstave ten vizuál býva taký, že ako sa tvári Alex. A ten klient mi povie prekvapenie. Je to s tebou v poriadku, že je prekvapený? Áno, je. Tak ho tam necháme tak. To je ďalšia vec. A ešte tam máme jednu peknú vec a to je srdce na dlani. Častokrát tomu dotyčnému dávame srdce na dlani. My mu ho dáme do rúk a ten, jak ho má v rukách, tak poviem, pozri, má v rukách tvoje srdce, ako ho drží. A to sú zaujímavé veci, lebo niekedy ho drží takto, niekedy ho stláča. Hej. Dokonca niekedy ho mal úplne hodené pred sebou na zem, úplne, že došliapané. Lenže to srdce je moje. A vtedy si to srdce zoberiem a dám si ho do tej hrude a nechám tohto človeka odísť. Nie som povinná voči tebe. Choď. Ďakujem za skúsenosť. Som slobodná. A ty tiež. Toto je taký veľmi jednoduchý návod. Môžete si to robiť vzájomne s kamarátkami, môžete si to predstaviť iba sami so sebou, ale v každom prípade je dobre sa tomu trošku povenovať, aby ste sa tomu novému vzťahu mohli úplne oddať. A ty to robíš ešte ako, Evi, v tých svojich terapiách? No, pri Theta Healingu máme jednu veľmi, veľmi peknú tiež vizualizačnú techniku, ktorá v podstate je to technika, ktorú je treba robiť ideálne s čo najviac ľuďmi vo vašom živote, lebo to pustenie a odpustenie je veľmi dôležité a my to nerobíme ako keby a potom tam máme naozaj energie s ľuďmi, aj s ktorými sa už možno nestretávame, ale oni tam stále zostali, stále nás to ovplyvňuje, stále to tam je. Takže väčšinou, pokiaľ narazím ja osobne na nejaký takýto vzťahový problém, že je tam ešte ten stále ten partner tam zasahuje do toho nového a tak ďalej, tak áno, veľmi rada využívam aj Jankine techniky, ale ja tam mám ešte techniku odpustenia. To je naozaj to, kedy si tá osoba predstaví toho bývalého partnera pred sebou a väčšinou často sa stáva, že sú tam nevypovedané veci, ktoré sa nestihli povedať, ktoré toho človeka trápia, má to v hrdle niekde uviaznuté. Väčšina ľudí hovorí aj, že to cíti proste túto napätie alebo v bruchu, že je tam niečo, čo ešte treba povedať tomu človeku, ktorý odišiel. Takže mu dám ten priestor a môžete si to kľudne aj doma predstaviť. Predstavte si toho partnera oproti sebe bývalého, ešte tam je niečo, čo vás ťaží, niečo, čo potrebujete pustiť. Predstavím si ho, poviem mu to, prosím vás, hovorte mu to s láskou. Neodporúčam do toho dávať ten hnev alebo nejakú agresiu, chcete ho púšťať s láskou a hlavne to robíte s láskou voči sebe samému, takže len by ste si ten hnev dávali znova do seba. Takže povedať mu všetko, čo potrebujete, zobrať si od neho, tak ako Janka hovorila, ak máte nejakú zmluvu, ak máte to srdce a tak ďalej a spraviť to odpustenie. Odpúšťam ti, ale odpúšťam aj si samému sebe. Nezabudnite na to, že odpúšťam tebe, odpúšťam sebe a pustiť ho. Normálne ho pustiť preč, predstaviť si, ako odchádza. Uvidíte, čo sa vám tam bude diať. Nemusíte si to na silu predstavovať, ako odchádza, uvidíte, či zmizne, či sa vyparí, či ho zoberú svetelné lúče, alebo sa možno na konci až to príde až k objatiu. Mala som aj takú slečnu, ktorá mi hovorila, že sa úplne s láskou objali, napriek tomu, že sa nerozišli vôbec v dobrom, objali sa a on odišiel a jej odľahlo, vypustili sa tam tie nepríjemné energie aj z orgánov.
Takže to je za mňa tiež veľmi dôležité, čo môžete kľudne vyskúšať doma, ak máte taký pocit, môže to byť pokojne aj so šefom, s nejakým rodinným príslušníkom, s kýmkoľvek, kde to cítite, že to treba pustiť a možno sa naozaj zamerať na to, že kde to cítite, ten pocit, kde sú tie nevyslovené slova, ako býva to v hrdle, ale môže byť ten tlak aj niekde inde. Mňa teraz ešte napadá jedna pekná vec. Toto je fajn, že predstaviť si, niekedy je naozaj problém si pre niekoho predstaviť alebo precítiť. Takže ešte táto technika, ako ju Evička pekne popísala, ja osobne by som možno zobrala pero, papier a pokojne by som napísala: hnevám sa na teba, nevypočul si ma, som nespokojná s tým, že si ma klamal, že si mal iné záujmy, ako som potrebovala ja, že som dlhodobo bola doma. Zároveň odpúšťam si, lebo som to nevidela, je to moja kompetencia a odpúšťam aj tebe, pretože nie si pripravená na vzťah so mnou, možno nechceš byť so mnou. Proste skrátka naformulovať to tak, mať obrovské precítenie sám so sebou. To je aké pekné. No to prijatie je tam strašne dôležité. Aj ty cítiš také teplo teraz? Je veľmi silné, aj vy, určite. Tí, ktorí nás sledujete. Výborne, takže takto by som nejako videla tie vzťahy, aké máme. Neviem, aké to máme poznámky ďalej? Máme tu ďalej, že čo ak teda sa po tých 9 mesiacoch to nehybe. A nedieje sa možno to, čo som si predstavovala, nie je to také, ako... Nie je to také. No a toto je presne o tom, že ak sa to nehýbe, a toto častokrát, miesto toho, aby sme boli pozorní prvých 3, 6, 9 mesiacov, tak evidentne sme neboli pozorní a zrazu sa to po tých 9 mesiacoch začne lámať. A môže sa stať, že to, čo som samú seba presviečala, aký ten partner je úžasný a na čo všetko čakám, lebo je možné, že som sa dala aj dokopy človekom, ktorý potrebuje mať iba to zázemie a navarenú večeru, ale vlastne záleží mu iba na ňom samom a nie na mne, na tom, aby som ja bola spokojná v tom vzťahu, tak nastáva vlastne sklamanie, ale zároveň pozor, máme tam taký pekný termín a to je spomienkový optimizmus. A ten spomienkový optimizmus častokrát sa upína väčšinou aj žena, aj muž na to, čo bolo pekné s tým partnerom a vôbec si neuvedomuje, že to bolo iba v čriepkoch, že to bolo iba v krátkych časových úsekoch. Dokonca viac bolo nasľubované, ako bolo splnené a stále čakáme, že raz to príde. Prosím vás, keď to nechodilo 9 mesiacov, tak to nepríde ani potom a nazvala by som to, že bola to takzvaná taká fantómová gravidita. Hej, takže je tam absolútne potrebné spraviť si po tých 9 mesiacoch aspoň nejaké zhodnotenie, pozrieť sa úprimne na tých 9 mesiacov a tam sa možno rozhoduje, že či ísť ďalej, či neísť ďalej. Tak, a teraz ťa preruším. To je len vtedy, kedy stále to cez to eguško chcem držať, tak stále zapače si a chcem to ovládať. Pokiaľ idem naozaj v tej láske sama voči sebe, prežívam tých 9 mesiacov vzťahu, presne tak, ako sme si ideálne načrtli. Stále tam vnímam, že cítim sa milovaná, cítim sa opatrená, sú tam dodržané dohody, sú tam dodržané nejaké plány spoločné, došlo k náplneniu toho, čo som potrebovala, očakávala. Ten partner je skvelý a doľaďujeme iba drobnosti, tak v tom prípade sa prebehnete tými 9 mesiacmi, ani neviete, ako zrazu je 10., 11., 12., máme tu prvú wow večeru vo výročí a ten muž si ma stále váži a tá žena zase toho vzliada k tomu partnerovi a oceňuje to, čo pre ňu robí. Skrátka je tam harmónia, takže skôr poďme už do toho, že potom už je tam naozaj veľký predpoklad, že je možné, že príde akoby k spečateniu toho vzťahu, to je zase z takého právneho hľadiska pohodlné, keď máme vzájomne na seba papier, ale dnešné páry dokonca ani potom netúžia, ani nemajú záujem, ale avšak, keď tam stále je tá vzájomná úcta, tak ten vzťah pôjde v tom prítomnom okamihu a v tých krátkodobých akoby plánoch pôjde stále ďalej a ďalej a ďalej a je možné,
že sa človek preberie do toho, že bože, my už máme 2 deti a sme to krásne spoločne zvládli a tých dovolení koľko a tých krstov a ešte aj úmrtie v rodine sme spoločne zvládli. Skrátka, zrazu tam príde takéto uznanie a také pochopenie, že wow, toto bola fakt dobrá voľba a dennodenne sa tam nejak s tým takže v podstate to zhodnotenie toho vzťahu robí väčšinou človek, keď naozaj necítil, že to tam prebehlo takým prirodzeným spôsobom. A potom sa ale väčšinou, alebo dosť často stáva, že sa mu to tak točí tomu človeku, že vždycky prečo vždycky po tých 9 mesiacoch zistím, že to zrazu potrebujem schmatnúť tie opraty a niečo s tým ešte robiť a nebodaj sa snažím to ešte nejako zachrániť, opraviť, vyrobiť, prerobiť a nakoniec aj tak sa dostanem o rok, o 2, o 3 roky k zhodnoteniu toho, že ale veď vôbec som v tom není spokojná. Lebo si nebola vedomá prvé 3 mesiace. OK. Stále sme tam na začiatku. OK. Takže toto je to, že potom samozrejme, čo s vami alebo čo s tými, ktorí už sú v tom vzťahu dlhšie ako 9 mesiacov, dlhšie ako 2-3 roky a nie je to OK. Tam stále platí, ukáž sa, kto si a chcem vidieť, kto naozaj si a či mi vyhovuješ. To tam stále platí. Teraz tam nastáva ale tá nostalgia, ale toľké roky. A teraz, pokiaľ to bolo 3 roky, je to vždy menej ako 5. Pokiaľ to bolo 15 rokov, je to vždy menej ako 25. Pokiaľ je to 20 rokov, je to vždy menej ako 45 rokov. Okay. A tuto je presne, na jednej strane áno, chceme sa držať s zubami, nechtami niečoho, čo je neperspektívne. A tým pádom v tom prítomnom okamihu si ukrajujeme ďalší diel toho tak času. Tak povediac, to môže byť ešte horšie, ako to je, áno. To môže byť ešte horšie. A pozor potom na jednu vec, a to už trošku zachádzam trošku do inej psychológie, alebo teda do trošku inej témy. Nastáva takzvaná únava vo vzťahu, obrovská únava. A vďaka tej únave už potom nie je akoby sila veci zmeniť. A takže, ešte, áno, no, povedz. A prosím vás, jedna dôležitá vec, jedna ruka potlesk neurobí. Pokiaľ sa budete iba vy dámy snažiť, alebo iba vy páni snažiť. A tá druhá strana to iba pasívne, blahosklone prijíma, dokonca občas prevracia oči, že však dobre, alebo dobre, kde ma dáš, tam budem. Časom príde obrovská únava. Treba, aby ten vzťah sa budoval vo vzájomnom rešpekte, úcte, potom môže nastať harmónia, porozumenie a tvorivosť. Amen. Amen. Ja nemám k tomu čo dodať. Ja už by som to asi v tomto momente skončila, lebo si to tak pekne ukončila, že... Ale ja by som tam niečo ešte chcela. Dodaj. Pretože môže sa ešte stať, že keď vám prejde pekných 9 mesiacov a prejdete tých pár rokov, pozor na jednu vec, väčšinou okolo 7. roka zasa tá 7. nastáva nejaká situácia, kedy to zrazu to prestáva fungovať. Niečo sa tam udialo. Niečo v tom svete sa udialo. A to môže byť, že už sú tam 2 deti a zrazu partner je unavený z toho, že nemá dosť pozornosti, alebo žena, že je veľmi unavená a nemá dosť toho priestoru. Preto veľmi dôležité byť vedomý a poznám jeden pár, ty ich nepoznáš, ja áno, ktorí nie sú zosobášení, už sú spolu vraj nejakých 13 rokov, možno preháňam, ale oni si vždy sadnú k výročiu, prežijú, povedia si, aký bol ten rok, ktorý spolu zažili. A či chcú pokračovať ako ďalej. sa v tom roku cítili a či spoločne chcú pokračovať ďalej. Toto je, že vysoká škola partnerstva za mňa. A keby nás toto učili v škole, tak sme úplne fantastickí a úplne úžasní. To je naozaj krásne, lebo tam funguje tá absolútna úprimnosť voči sebe samému a voči tomu druhému a tým pádom aj rešpekt a tak ďalej, ale je to veľmi náročné pre nás, lebo sme tak nenaučení rozmýšľať. Radšej by sme to naozaj mali, toho partnera, a nepúšťali ho to
si neviem predstaviť, že by bežne u nás bolo, že si sadneme za stôl každý rok a nenastane tam ten strachový moment toho, že Pani Bože, však ale on mi môže povedať, že on už akože dnes tak končíme. No, tak už končíme. Akože. Áno, môže sa presne stať, že zrazu povie, ja nie som spokojná, alebo ja nie som spokojný vo vzťahu a ja chcem z toho vzťahu odísť. A je tam jedna vec, ešte taká záľudná. Dneska som mala jednu klientku presne ohľadom tohto. A to bolo, že ten partner bol veľmi na nej zavesený. A tam práve preskočili všetky tieto štádia. Oni už kupovali dom po 3 mesiacoch. Takto to cítili, takto to mali. Ona sa tomu prispôsobila, on to chcel. Ale je tiež pravda, že zažívala tá pani veľkú neslobodu. A postupne buduje vlastne tú svoju slobodu posledné 2 roky. Sa k nej znovu dostáva. Takže naozaj táto téma vzťahová je veľmi, veľmi široká, dá sa o nej rozprávať. Niečo ťa napadlo? No, že vlastne v podstate som to videla možno až príliš čierne, lebo keby sme si sadli k tomu stolu na tom konci roka, tak ako môžeme zistiť, že nie, že chce ujsť, alebo odísť, alebo že ukončiť, ale že čo mu napríklad prekáža, alebo čo by potreboval, lebo ja vnímam to vo vzťahoch, že my sa meníme. Proste každým rokom, zmenou práce, niekto nám v rodine zomrie, zase je tam nejaké iné obdobie. Je to veľmi náročné pre partnerské vzťahy to udržať, lebo proste ten človek sa mení, inak má iný zrazu pohľad na vec aj vekom, podľa mňa. Áno. Veľmi tam potom pri tých vzťahoch, ktoré sú vekovo úplne nevyrovnané, tam sa to veľmi ukazuje, podľa mňa, že kto v akom období čo rieši a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je zase zároveň veľmi pekné možno si sadnúť a spoločne zhodnotiť, že vieš čo, tento rok som mal, neviem, niečo náročný, cítim to takto, možno by som viacej potrebovala a tak ďalej, že páči sa mi to, poďme do toho. Poďme do toho a ešte úplne na taký záverček, prosím vás, tí, čo ste vo vzťahoch a teda ste tam, skúste komunikovať s tým partnerom, za čo si ho vážite. Čo sa vám vlastne v tom vzťahu s ním páči. Niekto možno bude dostávať iba kabelky od Louis Vuittona a tá jej žene to bude stačiť. Niektorý muž proste bude šťastný, že má len navarené, lebo to predtým vo vzťahu nezažil. A veľmi je dôležité vzájomne si povedať, za čo si ťa vlastne vážim. Lebo väčšina vzťahov je o tom, že si vyčítajú, čo tam v tých vzťahoch nemajú. Hej. A pokiaľ tam je tá láska, je vlastne oheň, ten vzťah je ten krb. Ale čím ho krmiť, ten oheň? Čím prikladať? A to je vzájomný rešpekt, úcta a hlavne uznanie. Uznanie toho, aká som, alebo aká si, čo robíš a čo prinášaš do toho vzťahu. Toto je veľmi, veľmi dôležité. Áno, a tam sa vlastne človek dozvie, že čo je pre toho druhého človeka to krmenie toho krbu vlastne. Akože aj. Takže môže tým pádom ho dokrmovať viac a viac, aby ten ohník horel lepšie a lepšie, aby to bolo pekný, dlhodobý ohníček, možno na celý život. Tak sme to krásne zvládli, Evi, dneska čo povieš na to? Ja dúfam, že sa vám to bude páčiť. A Dajte nám vedieť, či sme trošku zadreli aj do vašich tém a snažili sme sa tu dať aj zo pár návodov, ako to ide bez terapie, ako sa s tým robiť dá. Za mňa terapie alebo stretnutia liečivé, ktoré robím ja a Evička, sú veľmi rýchlou skratkou, ale nie neefektívnou, ale skôr takým rýchlejším odrazom do novej reality a do lepšieho vnímania, ktoré niekedy človek preciťuje veľmi intenzívne, niekedy ich preciťuje veľmi jemne, ale predsa len sa mu mení život k lepšiemu. Takže neváhajte a vyhľadávajte si pre seba pomoc, rozprávajte sa o veciach, rozprávajte sa hlavne o tom, ako to chcete mať, lebo to, ako to máme, všetci vieme, väčšinou je to zlé, chceme to mať lepšie, tak aby ten vesmír vedel, čo má vlastne pre nás prichystať. Niekedy je super to skúšať doma, ale niekedy sa stáva naozaj, že si nevieme položiť tie správne otázky. A na to je tam podľa mňa aj ten terapeut, aby vás naučil aj
to, ako si položiť správnu otázku a potom ďalej môžete na sebe možno pracovať doma, možno vám pomôžu tieto techniky, ktoré tu rozprávame, že odraziť sa aspoň nejakými pár terapiami k niečomu, že sa naučíte pokladať si správne otázky, zisťovať, naozaj zistiť, kde je ten problém nejaký základný a potom ísť ďalej. Ale to je len moje také odporúčanie, že možno takýto postup pre niekoho, komu tie vizualizácie, ak to je možno veľmi zahlbený v tých problémoch a nejde mu tá myseľ odpojiť, že možno je toto taká ľahšia cesta. Súhlasím. A o čom bude naše ďalšie stretnutie? No to neviem. No o vzťahoch predsa. O vzťahoch. Tentokrát by som navrhla trošku... Nedáme tie rodičovské? Vieš čo, tie rodičovské? Áno, ale k tým rodičovským vzťahom ja by som rada dala takú vsúku. No daj. A to je, ako sa vyvíja vlastne postoj človeka voči samému sebe aj voči životu. Od prenatálu až po neskorú starobu. S čím vlastne my ako ľudia sami so sebou pre seba môžeme vlastne rátať. Je to veľmi zaujímavá téma. Pôjdeme v nejakých dekádach, pôjdeme v nejakých vekoch, budeme sa o tomto baviť. Tak ak vás táto téma zaujíma, určite kanál s ľahkosťou o vážnom sledujte a ďakujeme za vaše lajky a poprosíme vás, zdieľajte tieto témy, ak sa vám páčia a píšte nám, čo sa vám páči a prípadne nám napíšte aj, čo sa vám nepáči, pretože máte právo vyjadriť svoj názor, samozrejme vo všetkej slušnosti a my sa pokúsime s Evičkou na vám odpovedať v čo najkračom čase. Takže Evi, chceš tomu ešte niečo? Ďakujem tebe, ďakujem vám, prajeme vám ešte krásny deň, nájdete nás, všetky informácie dávam aj do videa, takže naše web stránky máte dole, aj všetky informácie, tam nájdete aj info o terapiách, aj o Jankyných kurzoch, ktoré robí a sú úžasné, takže ak by ste chceli nejaký kurz u Janky absolvovať a vedieť si pomôcť sám sebe aj okoliu, tak si pozrite Jankinu stránku jadea.sk a dokonca budúci, tento víkend áno. Má Janka jeden úžasný kurz emočného kódu a tam si nájdete na jej stránke informácie a je to celé o tom, ako s ľahkosťou uvoľniť tie uviaznuté emócie, ktoré v sebe máte. Ak sa to chcete naučiť, tak sú tam ešte posledné voľné miestečka, bude to v Pezinku. Už je tam iba jedno posledné voľné miestečko. Kto si ho chce ukradnúť, tak rýchlo píšte Janke a ďakujeme. Evi, ďakujem. Ďakujem. Bolo to celé skvelé. Majte sa pekne. Ahojte.